Minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok a štátny tajomník Michal Kaliňák predstavili návrhy zmien volebných pravidiel a financovania strán. Miškové tlačové orgány už vreštia, strašia mečiarizmom, šíria emocionálne presolené poplašné správy. Všetko je na polemiku a budem polemizovať aj teraz, nie je však žiaden dôvod na hystériu. Začneme tým, že slovenská politika trpí deštruktívnym nešvárom. Nie strany majú predsedov, ale predsedovia majú strany. Neplatí to síce absolútne, ale ide o hojne rozšírené pravidlá, podkopávajúce stabilitu, prehľadnosť a vypočítateľnosť systému politických strán, čo sa následne prejavuje častou rozdrobenosťou parlamentu, destabilizáciou vládnych koalícií a to v konečnom dôsledku spôsobuje chaos v riadení a spravovaní štátu. Bez stabilných strán nie je možné mať stabilný politický systém. Ak sa však strany nenaučia, že v ich vnútri môžu existovať názorové a záujmové prúdy, budú sa donekonečna štiepiť. A tomu budú zodpovedať stabilita parlamentu aj miera kvality, respektíve kontinuity politík uplatňovaných v procese riadenia štátu. Prinútiť strany k väčšej integrácii, respektíve k menšiemu drobeniu administratívnymi opatreniami môže fungovať, ale len do určitej miery. Tlak na menší počet politických subjektov musia vytvoriť ľudia, napríklad vstupovaním do existujúcich strán a aktívnym ovplyvňovaním ich vnútorného života. Je nepochybne správne, aby stranické centrály prišli o časť moci. Z tohto pohľadu je prechod od 1 k 8 volebným obvodom dobrým krokom. Teda za predpokladu, že kandidáti z krajov budú mať v danom regióne trvalý pobyt najmenej 5 rokov. Ani to nie je všeliek. Stranické centrály majú a vždy budú mať veľký vplyv na činnosť regionálnych štruktúr aj ich rozhodovanie o výbere kandidátov za kraje. Zvýšenie volebnej kaucie, obmedzovanie financovania strán zo štátneho rozpočtu a podobné opatrenia sú nepochybne námetmi na diskusiu. Na jednej strane obstojí argument, že ak nie sú ľudia ochotní financovať vznik, existenciu a kandidatúru strany zo súkromných zdrojov, zrejme nie je dôvod na to, aby sa vôbec uchádzala o priazeň voličov. Na strane druhej je potrebné brať do úvahy aj argument, že možnosť uchádzať sa o poslanecký mandát by nemala byť vyarendovaná len bohatým. Slovom, je potrebné o tom hlbšie diskutovať. A aby to nebolo také jednoduché, robím predbežný záver, že príspevok zo štátneho rozpočtu by mali dostať len strany, ktoré sa dostali do parlamentu. Aký by však mal byť prah vstupu do NRSR? 3%, 5%, 7%? Čím nižšie percento, tým rozdrobenejší parlament a širšia reprezentácia. Čím vyššie percento, tým užšia reprezentácia, ale stabilnejší parlament. Znižovanie počtu poslancov je propagandisticky atraktívna téma. Treba si však uvedomiť, že o čo bude menší počet poslancov, o to menej ľudí bude rozhodovať o našich osudoch. Či bude poslancov 100 alebo 300, nebude to mať zásadný vplyv na stav verejných financií. Otázka znie tak, či o veciach verejných má rozhodovať iba hrstka. Hľadajme spoločne odpovede. Ďakujem, že ste si vypočuli formát Ďateľ v skratke. Ak máte záujem o viac podobného obsahu, sledujte moje sociálne siete. Ďakujem.